Takže vás zdravím, dneska si ukážeme, ako sa zapína rádio v BMW X5 E70 a takisto si ukážeme, ako vymeniť CD. Takže tu je rádio. Rádio sa zapína s týmto gombíkom, keď ho stlačíte. V palbovke sa rozsvieti rádio. Takto, ja som to predtým mal ináč nastavené. S kurzorom, ktorý tu máte, si meníte stanice. A ak chcete teraz napríklad sem počúvať Express, s kurzorom stlačím na Express. Takisto. Fan rádio, to je jedno. Express. Hlas sa dáva tiež s tým konflikom. Takisto si hlas môžete dať na volante. Plus, minus. No, čo sa týka CD, tu sa dáva CDčko, hej, pozriem, či tam núka vôbec niečo, mohol by som to aj mať, nie, je to prázdne. Skúsime sa tam dať nejaké CDčko, aby ste videli, stačí to len tak dať a on si to stiahne sám, no, nestiahne, to je trošku viac, tu by som malo prepnúť na CD. No disk. Môže byť, že je trošku poškrabaný a ho nezoberie, ale teraz ho zobralo. Takisto s kurzorom otočíte a si zmeníte, čo chcete. Tu máte tiež šípky a môžete si prepínať ďalšiu pesničku. Spýtať sa môžeš, no, môžete sa ma spýtať tiež, keď mi dáte do komentu, čo vás zaujíma. Keď chcete späť na rádio prepnúť, pri kurzore máte tu rádio a si dáte rádio. A hraje späť rádio. Express, Fanko, Šírava, takže asi viete, že som z východného Slovenska. Šírava je moje best, super. Mladý som tam prežil masaker, to každé prázdniny. No, to by bolo asi tak z rádia asi všetko. Ešte takto vám ukážem. S kurzorom, keď pôjdete na manuál Search, tak tu si môžete naštalovať vlastnú stanicu, ale ja som to nikdy nepoužíval. Čiže s kurzorom, keď otáčate, tak si to môžete nastaviť, ale ja to nepoužívam. Takže back naspäť. Šírava. Krásna pesnička. Dobre, ďakujem, super za sledovanie, majte sa.